Čaute, ja som Spartacus. Budem robiť gameplay pre Slovensko a Česko. Moja prvá hra bude, všetci to viete, Minecraft. Každý pozná túto hru. 100% musí každý túto hru poznať. Je to celkom taká nie hlavná, ale populárna hra. Hej. Na YouTube je tu dosť veľa aj tých hier. Ja si nebudem rozkecovať, ale budem radšej hrať. No, tam počkajte. Tam dajú tu spadlo. No, dáme sem. Tak. Dáme tu tak 4. A máme crafting. Ja tam vidím ovce hneď. Tak ja si rýchlo urobím paličky. Tak. Krompač. Tak. Sekerka. Tak. Počkajte. Tak a meč sa robí takto. A môžete aj z iných drev. Tak. Zničíme to. Takže zabijeme kravu. Dá nám 3 mesa. Dochni! Máme 6. Budem točiť aj nejaké iné hry, hej. Potom... Dochni, no vidíš. No vidíš, že vieš počúvať. Teraz si nazbierame nejaké jedlo. Dochni. Ups, som sa zranil. Kde je to ďalšie kráľ? A tu si... Pôjdeme hore. Toto tu si nazbierame. Drevo. Tak mi to laguje. Neviem, prečo mi to fakt buguje sa toto. To je hodina doletí. Taká blbosť. Nevadí. A budeme mať toto. Kameň. Počkaj, nazbierame si viacej, bo nám treba aj na 5. Toto nebude vás taký dlhý diel, hej. Čo to bolo? Koľko tam, pozrite, koľko tam je tých
kameňov. Tam budeme mať dom. Počkaj, ja si nazbieram semienka rovno. Po nebudeme iba zo mesa. Budeme mať aj toto, ne? Semienka. Musím si nazbierať. Yes. Neviem, koľko ich máme. Presne. Krabičky. Zochni. Má iba dve tote. 3. Kože mám iba. To prodávam, málo mám. Tak. Mám také menšie agíkus. No tak. Som začal musel pozrieť. Tu budeme mať dom. What the fuck? Ty vole. Tak toto je po prdeli. Tu máme nekonečný zdroj vody. Ty kokso. Tu keď sa vyrovnám. Ojojojojoj. Tak tu bude mať obrovský, ale že obrovský hrad. Wow. Tak toto tu si nechám na druhý diel. Ty vole, to je neskutočné. Tak, ak sa vám toto videjko páčilo, tak hlavne nezabudnite zanechať like. Komu sa toto nepáčilo, tak nech si nasere. Majte sa, vidíme sa na budúce. Čaute.